priatelia, dneska si povieme niečo viac o proteínovom pudingu z Jimbeamu, ktorý poskytuje v jednej porcii až 17,5 gramu bielkovín. Ako vidíte, 50% proteínu, keďže jedna dávka odporúčaná je 35 gramov, to znamená, že 17,5 gramu bielkovín v jednej porcii, a to konkrétne srvátkový koncentrát, srvátkový izolát a hydrolyzované srvátkové peptidy. Tie podporia rast a v podstate udržanie svalovej hmoty. Teda robí to z neho fakt skvelý dezert, pokiaľ si strážite svoju hmotnosť, snažíte sa udržať alebo nabrať svalovú hmotu a je teda výborným doplnením vášho jedálnička, pokiaľ teda nechcete jesť klasické sladkosti, ktoré nie sú teda pre vaše telo príliš dobré, a plus takto navyše viete doplniť dávku proteínov. Protein puding neobsahuje žiadny pridaný cukor, čo je super, a jeho príprava vám zaberie maximálne 30 sekúnd. Čo sa týka výživových hodnôt, v jednej dávke obsahuje 133 kilokalórií. No a teda naozaj skutočne tu vidíme, že tých bielkovín je tam až 17,5 gramu. Povnútri sa nachádza naberačka. Zoberiete jednu dávku, jednu naberačku, ktorú zalejete 150 ml mlieka alebo vody. No a ja som si už jeden taký dezert pripravila, aby som vám ho rovno ukázala hotový. Odporúčam vám, moje veľmi veľké odporúčanie je, píše sa, aby ste si ho zamiešali v shakeri. Nerobte to v shakeri, ja som to spravila tak prvýkrát, nerobte to v shakeri, pokiaľ nechcete stráviť umývaním shakera minimálne 20 minút, pretože puding má takú jemne lepivú konzistenciu a v tom shakeri sa mi zachytil, ale že úplne všade. Čiže teraz na druhýkrát som ho spravila klasickým ponorným mixerom a trvá to ozaj krátko aj v shakeri, aj mixerom. A keď zamiešate ten prášok s vodou alebo teda s mliekom, veľmi rýchlo zhustne. No a ja som tam pridala aj banány, aby ste videli, teda aby to bol taký ozaj dezert. No a tá konzistencia je naozaj pudingová a je skôr taká lepivá, čo pri fitness produktoch alebo jedlách, ktoré obsahujú proteín, zvykne to byť takto. Čo sa týka chutí, podľa mňa je fantastický. Vyrába sa buď v čokoládovej príchuti, prípadne vanila blueberry, čiže vanila čučorietka. Ja mám najradšej vždy čokoládovú príchuť všetkého, čiže som zvolila tento. Podľa mňa je super. Čítala som aj iné recenzie, veľa ľudí hovorí, že je umelý. Samozrejme, nemôžete očakávať od proteínového pudingu, že bude chutiť ako puding alebo neviem, dezert od babičky, ale za mňa je fantastický, ja som s ním veľmi spokojná. A navyše, keď si tam pridáte nejaké ovocie, prípadne oriešky, je to naozaj dobrý dezert, je sladký tak akurát. OK, to, že teda má trošku takúto slizkejšiu konzistenciu, vôbec mi to nevadí a ja naozaj odporúčam ako fantastické spestrenie jedálnička. Len teda odporúčam vám, nerobte ho v shakeri, pretože sa naozaj veľmi ťažko čistí potom. Takže za mňa toľko.